Zdar, banáni, banánky, vítam vás, Paro Banána a vítajte pri novom videjku. Ako všetci viete, kedy to bolo, pred 2 dňami už? Či pred jedným dňom? Včera tuším, nie? Včera to bolo? Dobre, včera, hej, vlastne včera bolo 9. Je piatok, no? Včera. Včera sa stal americkým prezidentom Donald Trump, alebo Donald Duck. So much love for you, A Donald. my si to dneska preberieme plusy, minusy podľa našej, nemáme nejaké štatistiky, nemáme to overené, ale podľa nás, náš názor, proste na ňo. A prečo mala byť Hillary prezidentkou a nie on? Počkaj. Nie, dobre, ideme. Tak ale tak my akože nemusíme riešiť Ameriku, pretože to ste si vybrali vy, Američania. Viem, že ma pozeráte niektorí zo Spojených štátov. Ale ja mám tam titulky, 2-3%. lebo sa mi nechce. 2-3%. A proste, no neviem, myslím, že Trump je pre nás, akože pre Európu a pre svet dobrá voľba, ale pre Ameriku zle. Ale keby bola Clintonová, ja neviem, či to je, ako ja som to niekde čítal, že keby zvolili Clintonovú, tak by to bolo zle pre celý svet, a nie iba pre Ameriku. Ale neviem v čom, že čo je ona, akože... No problém, čo teda ja viem, z mojich nejakých informácií, tak problém je hlavne v tom, že od začiatku, keď teraz neviem, ako sú teda vaše znalosti z politiky, ekonomiky a takýchto vecí, či sa o to tu tí ľudia naozaj nejako zaujímajú, alebo či sa pýtajú teraz na Trumpa len kvôli tomu, že je to strašne mediálne riešené, tak poďme to riešiť všetci. Budú views. Treba na tom vyrižovať. Peniaze. Pointa je vlastne v tom, že od začiatku, ak nepočítame nejakých Rockefellerovcov, hej, a Rothschildovcov, tak všetku moc a nejaké peniaze a politický vplyv v Amerike mali dve rodiny odjak živa, Bushovci a Clintonovci. A vlastne ono ako moment, kedy sa Amerika fakt posrala a dostala sa na ten level nechutnosti, na akom je dnes, bol ten moment, kedy bol zvolený, alebo teda nie, že bol zvolený, ale dostal sa k moci Bush a nie Al Gore. Takže neviem, ako viete o tých voľbách kedysi dávno, alebo čo viete vôbec o voľbách alebo volebnom systéme v Amerike. Moc toho, ale niečo nám vravela v škole učiteľka, čo má dceru v Amerike, že oni to majú tak, že keď proste v hociakom tom štáte, čo ja viem, mal by Trump 80% hlasov a Hillary by mala 20, tak tých 20 proste sa nepočíta vôbec. A ide celá stovka tých hlasov Trumpovi. No áno, ale ono to je trochu inak. Tam ide o to... On má väčšinu a že tá menšina proste ako keby tam nebola. Tam ide skôr, no áno, čiste teoreticky áno. Že oni to robia tak, že sa vyhráva na ten daný štát, ale pointa je v tom, že oni, tí ľudia, ktorí akože občania Spojených štátov amerických, oni nevolia priamo prezidenta, oni volia ľudí, takých nejakých ľudí, ktorí proste, oni si ich zvolia a títo ľudia následne volia, kto bude prezidentom. Nie je to až takto, to som nevedel. A pointa je v tom, že tým pádom vlastne, ono je to preto, lebo tým ako sú Spojené štáty robené, že tam je proste strašne veľa štátov malých a tie štáty sú jednoducho strašne nerovnomerne osídlené, že nedá sa porovnávať počet obyvateľstva alebo hustota obyvateľstva v Texase a v New Yorku. No to je úplne niečo. Jednoducho sú presne miesta, ako je napríklad New York, kde máte natlačené neuveriteľné množstvo ľudí v jednom jedinom meste a pritom tam žije proste viacej ľudí ako v niektorých štátoch. A potom máte celý Texas, kde máte proste jeden dom a potom dlho nič, druhý dom a podobne, hej. No a tým pádom je to robené tak, že každý štát má ten daný počet tých voliteľov a tým pádom sa tie štáty rovnajú
A to znamená, že on čiste teoreticky, teda nie teoreticky, ono sa to aj prakticky stáva, že dajme tomu viacej ľudí volí jedného kandidáta, ale v skutočnosti je zvolený ten druhý. No. Že vlastne dajme tomu New York zvolí Clintonovu, ale v skutočnosti je viacero štátov, ktoré volia Trumpa a pritom tie štáty môžu mať podstatne menej voličov, podstatne menej občanov. Čiže viacej ľudí môže kľudne voliť Clintonovu a aj tak sa môže k moci dostať Trump. A ja neviem presne, ja som tie štatistiky vôbec nejako nepozeral. Mňa to až tak nejako... to bolo také, že vyzeralo to, že Clintonová vyhrala, lebo mal strašne... to je zase, to je... Ale zrazu otočka, úplne proste totálna otočka a Trump si išiel. To je strašná vec toho, ako sa manipulujú preferencie volebné a tieto. Ono medzi odborníkmi mal Trump dosť veľkú podporu. Väčšina ľudí, ktorí nejako reálne fungujú v politike a v ekonomike, tak jasne povedali, že Trump nemá názory a nejaké jeho nápady od veci, ale že je kus pravdy na tom, čo hovorí. Ale Clintonová zase mala neuveriteľne silnú mediálnu kampaň. Všetci ľudia proste, čo sú nejaké filmové hviezdy, nejaké celebrity a podobne, všetci proste tlačili, sa snažili pretlačiť Clintonovu. Hej, ale zase, no celebrity, hej, ale napríklad, ešte som počul, že kluby futbalové, sa mi zdá, že Manchester United, že dal oveľa menej peňazí Clintonovi ako Trumpovi, že Trumpovi poslal 5 miliónov dolárov a čo Clintonovi iba 100 000. Že proste on mal zase inde tú podporu. Tak ale on je z bohatej rodiny, takže on si mohol... No to je práve jedna z tých výhod, ono strašne na to veľa ľudí sa sťažuje, že to je nejaký proste miliardár a neviem čo a že je to proste zbohatlické decko rozmaznané a podobne, ale pointa je v tom, že neviem, či im nedochádza to, že tak či tak tí ľudia, ktorí kandidujú na post prezidenta, potrebujú mať také kampane, ktoré stoja toľko peňazí, že za tými ľuďmi aj tak stoja proste miliardári. A výhoda u toho Trumpa je v tom, že aspoň je sebestačný a financuje si tú kampaň sám z vlastného vrecka a nestojí za ním nikto za oponou, kto ťaha za nitky a my o ňom ani nevieme. No to je pravda. Čiže tak. Ale zase je to také, že ako mohol, no akože netvrdím, že by som volil Trumpa, hej, alebo tak, že dlho som povedal, že by som volil Trumpa, proste, že nechcem sa moc starať do tej americkej politiky, lebo proste na čo to riešime my, keď to je ich vec. Ono je to dosť smutná vec, keď sa na Slovensku rieši viacej americká... Ale tak to rieši celý svet, keď sa volí v Amerike, keď sa volí v Rusku, tak nikto, keď sa volí, chápeš, tam... Tak ale v Rusku už dlho nebolo nič iné ako... Putin proste tam nikoho nepustí. A proste, že kto mohol zvoliť človeka, ktorý je rasista, ktorý je proste má odpor voči nie všetkým ženám, ale tak akože niečo zaznelo v tých rozhovoroch, že proste povedal o tučných ženách napríklad, že to sú tlsté svine a proste keď sa reportérka spýtala, či to je pravda, že no a že tak čo? Chápeš, proste, že čo? Akože tak dobre, je pravda, že z diplomatického a politického hľadiska to nie je správne. Lebo aj tie výroky, ale buďme si proste teraz ruku na srdce, že kto z nás to nikdy neurobil alebo nikdy nepovedal. Ono je proste strašne ľahké chodiť a ukazovať prstom, že Ježiš, aha, Trump, žebrák proste, on povedal na tučné ženy, že sú zlé, alebo že sú škaredé, alebo nedaj Bože, on povedal na tučné ženy, že sú tučné. To si ako dovolil toto? No hajzel odporný, ty kokos, normálne za gule by som ho nechal povesiť do prievánu. Ozaj, ale videl si tú tlstú svinu? Bože, tá bola špatná jak noc. A toto je to, čo mňa proste vytáča, že toto sú presne tí ľudia, ktorí prídu a budú hádzať proste špinu na človeka za to, že niečo takéto povedal a potom prejdú 2 minúty a robia presne to isté.
A jediný rozdiel je v tom, že on to povedal proste bohužiaľ pre neho, že to povedal tak, že ho načapali priamo na kytkách. Tak no čo, no. Teraz si už Amerika musí riešiť svoje, ale takže vraj Putin je spokojný. Že už, vieš... No Putin, ak je spokojný s Trumpom, tak je to preto, lebo Trump bol prvý, ktorý mal reálne guľky na to povedať, že... ono ide o to, že proste Clintonová je presne taký ten zakomplexovaný neurotický chudáčik, ktorý potrebuje strašne robiť bordel. Hlavne v zahraničí. To je presne tá Bushovská, Clintonovská škola, že teraz poďme urobiť nejaký bordel, poďme vystrieľať všetkých proste niekde do krajiny, zoberme všetko, čo sa tam dá zobrať, zarobme na tom, vyrižujme na tom a potom sa tvárme, že my sme tam prišli pomôcť a my sme tí chudáčikovia, proti ktorým sa to otočilo. Ale to sa na mňa robí stále. No. To robili Obama, to robili všetko. A to je presne o tom, že Clintonová prišla, povedala, že oni to nerobia pre profit, tieto výpravy križiacké, hej. Oni to robia proste preto, lebo oni prišli reálne pomôcť, to je humanitárna pomoc. Tí vojaci, ktorí sú tam s tými zbraňami a muníciou a výzbrojou proste, ktorá by stačila na obsadenie celej tej krajiny, tak oni sú tam dôležití. Nie jedlo a voda a takéto veci. Nie, kto chce deku, keď mu je zima? On chce vojaka. On chce zbraň. Tak on, na čo ti je jedlo, keď máš náboje? Ako ľudia. No a potom prišiel oný Trump a na plnú hubu povedal, že však dobre, ak nás to stojí veľa peňazí a neprofitujeme z toho a robíme to len z dobrej vôle, tak to nerobme. Tak prestaňme, tak nechoďme do tých krajín, nerobme tieto veci a bude vybavené. No už bolo aj na streche. No. Tam ide o to, že ako úprimne, ja keby som bol Američanom počas tých volieb, tak fakt neviem koho voliť. Fakt by som mal neskutočný problém niekoho zvoliť. Pretože ani jeden z nich není zrovna ružová cesta do krajších zajtrajškov. Čiže tak nejak. Ja si myslím, že pre nás ľudí, ktorí nie sme v Amerike, tak ten Trump proste je možno, že lepšia cesta. Aj keď tam sú potom ďalšie problémy s tým, že ak si dobre pamätám, tak on má problém s tým, že je proti exportu z Ameriky k nám. No nie len to, akože toto, ale že tých prisťahovalcov strašne rieši, že nechce áno, ale teraz hlavne čo je, čo som ja počul, neviem, či je to pravda, hej, nechytajte ma za slovička, ale sa dostalo ku mne to, že je proti vyvážaniu a exportu a predaju v zahraničí, alebo niečo s tým v tom zmysle, neviem, mne sa to zdá také trošku nelogické, ale ak by to bolo, tak bye všetci s iPhone-mi. Už nic nebude. Ale ja si myslím, že to je taká kačica publicistická. No hlavne chce proste postaviť stenu okolo Mexika. To je jeho hlavná priorita, ako tak vravel, že postaviť Dobre, ale však stenu. Ale kde je najväčšia tá kriminalita? A najlepšie bolo, že ako hovorili o tom, že sa presťahujú všetci do Kanady, keď proste Trump bude prezident. A teraz, že Mexiko stáva stenu samo proti Američanom, aby nepreliezali do Mexika, lebo všetci utekajú z Ameriky. A tak tam je ľahšie sa dostať, lebo do Kanady tam vybaviť víza a tieto veci, to je strašné tie veci na prijatie do krajiny. No. My vás budeme informovať predbežne o politickej situácii v USA. Presne tak. A vrácam slovo do štúdia. Vrácam slovo do štúdia. My sme v štúdiu, prečo? No, tak akože, ak ste stotožnení s našimi názormi, tak určite napíšte do komentárov, alebo napíšte svoj názor na túto vec. Ako určite sa bude pozerať, hej, ak to nevypnete, že o politike, keď sa aj ty kokos, to ja nebudem pozerať. Holy shit! Určite sa akože neprikláňame k žiadnemu nejakému proste svetonázoru. No to bolo zhrnutie. Nehlásame určite, že go Trump, jo, alebo že Clintonová je kočka. Ale tričko, vieš, Trumpa si to dá. I voted. Ale jednoducho
treba trošku otvoriť oči a treba sa aj na jedného, aj na druhého pozerať bez nejakých ružových okuliarov a uvedomiť si, že áno, Trump určite není svetec, určite není zrovna dobrý človek a jednoducho niekto, kto zarobí miliardy, tak k ním neprišiel čisto. Tam proste, ak nevyhral v lotérii, tak je zaručené, že proste nejaké podvody, no to zase nemusí byť, ale nejaké podvodíky, nejaké tieto veci tam isto boli, ako zdravý sedliacky rozum nepustí. Ale ani tá Clintonová není zrovna svetica. A preto ma strašne mrzí, keď vidím videá ľudí, ktorých napríklad som vždy akože uznával a bral veľmi vysoko, ako napríklad neviem, Casey Neistat, ktorý proste totálne agresívnu propagandu pre Clintonovú záhadne sa po jeho videu objavili reakcie na jeho video, kde boli ukázané fotky, ako proste pracuje na projektoch s Clintonovou a podobne, no. Tak to som vôbec Takže ono asi na to mal dôvod. A teraz keď zvolili Trumpa, tak zrazu natočil videjko, že je to úplne v poriadku a že gratuluje svojim kamarátom, ktorí volili Trumpa a že nech zvolili kohokoľvek, tak je všetko v pohode, pretože žijeme v Amerike a Amerika je posledná krajina na svete, ktorá funguje takým štýlom, že ak niečo chcete presadiť, tak to presadíte a nikto vám nemôže prikazovať, čo musíte robiť a ako musíte robiť a vy ste slobodní. Proste go America! Ach, bože. Dobre, no, ako som už vravel, urobte to, čo sme povedali. Akože nie, že by som vám rozkazoval, alebo niečo také, ale tak chceme počuť aj váš názor. Ak by si chceli takéto nejaké tematické videá, tak môžete napísať aj tému do komentárov, môžeme sa k tomu zase vyjadriť. Ak by sa vám tento formát páčil, možno to zavediem ako nový formátik, taký nejaký. Hashtag re... Prepáčte. Daklo. Daklo. A uvidíme sa pri ďalšom, tak ahoj. No, ahojte. The 44 long, surely got a trusty hoe. Trying to live American dreams, dusty roads. Yeah, fucking pussy. I'll live a life.